Vítam vás pri tomto videu. V tomto videu to bude opäť Collection Tour. Ako som hovorila v predchádzajúcich videách, Collection Tour budeme robiť na časti, na epizódy, preto vám odporúčam pozrieť si predchádzajúce časti. Čo sa týka videí, tak v každom videu teda ideme podľa abecedy, takže v prvom videu sme mali achaltekínske kone, americký jazdecký kôň a tak ďalej. Dneska pôjdeme ešte na posledného zo skupiny A, a to je ardenský kôň, a už prejdeme na písmeno B, a to je Bashkir Curly. Takže poďme na to. Čo sa týka ardenských koní, tak Schleich ich až tak veľa nevyprodukoval. Konkrétne dva modely a ja z tých dvoch mám jeden model. A to je tento ardenský žrebec z roku 2014. Ako taký pekný, celkom pekný model, pekne nafarbený, taký jednoduchý, ale môže byť. Od tohto modelu mám aj takýto repaint. Myslím si, že celkom pekný je ten repaint. Chcela som, aby mal ako telo také dobelšie a také biele bodky, aby na ňom boli, ale aby mal podklad inak hnedý. Neviem, či to je celkom tak vidno na tom videu. No, myslím si, že hej. Takže repaint, volá sa Maťo. Budeme mať teda ešte druhé plemeno, keďže toto sú také chudobnejšie plemena na modely. A to je Bashkir Curly, alebo Curly Bashkir, alebo kučeravý kôň. Skrátka, je to ten kôň, ktorý má kučeravú srst. Čo sa týka Schleich, tak tiež sa moc nehecli pri tomto plemene. Vyprodukovali dva modely, a to prvým je táto kobylka z roku 2014. A druhý model tohto plemena je toto žriebe taktiež z roku 2014.